No dobre, tak teraz také skôr na pobavenie, to som tak hľadal. No, s výnimkou toho, mohol by mi niekto povedať, akože kto tam bol v tej modre, že v akom stave bol Mickey Maník, keď zobral strelcom na F1, ako v tej partii s tým Motulzom, v tej asi najkratšej rezultatívnej. Ja som si to tak zoradil, partie si hovorím, no niečo rezultatívne a niečo krátke. A hneď prvé mi vybehlo, že Motulz Maník, dáma E7 mat. A koľko mal promile Miky? Úprimne povedané, neviete. Áno. Ja keď som prvýkrát stal očakovnice, tak už mali podpísané. Aha. A už Miky bol pod stolom. Aha. Áno. A keď som tam prišiel, tak stáli králi, teda akože budeme vyhrávať. A teda pozerám na kúha, že my sme stavili asi 7 ťahov a tam už je podpísané a Miky prehral. Samozrejme, každému bolo jasné, že asi prešiel. Tak ako môže sa stáť, no nebudem to ukazovať tú partiu, on prezrel jednoťahový mat, no, bol nejaký strelec na G5, on spravil nejakú, alebo na H4, hej, no a ako miesto toho, aby vymenil dámy a potom vymenil strelcov, tak on akože vymení najprv strelcov a došiel medziťah a tu bol dáma E7 mat. Tak je, isté, že no však ako práve preto ho to nenapadlo, ale skôr si myslím, že ho to nenapadlo, pretože nebol celkom triezvy, no. Čo mi niekto vravel, že tam bol, takže jak to potiahol, tak najprv Motus pozeral teda na Mickeyho, že či naozaj, potom Mickey pozeral na Motusa, že teda naozaj, a potom mu dal ten mal. A potom už nikto nepozeral nič. Mne tu spadol mi ten jeden pešiak, ale kde je? Aha, už ho vidím. No, ale našiel som takú kratučku partiu. Táto partia trvala dlhšie, ale tiež trvala len 16 ťahov. A trochu mi to pripomína tú partiu, čo vyhral Magnus Carlsen s Billom Gatesom. Akurát to bolo v opačnom garde. No. Tiež sa tam hrala nejaká taká ako keby škandinávska. A je to partia Mráz Sobek. No tak ako Mráz je mládežník a Sobek má hádam 11-12 rokov alebo koľko. No a táto partia teda tu neukázala veľmi svoju pravú silu, lebo teda prehral strašným spôsobom. No. A teraz neviem, ktorý je, tu je napísané, že to je zo zápasu Liptov Modra. Ktorý hrá za čo? Mráz hrá za Liptov. OK. No tak Mráz, ten silnejší, starší, ten má aj vyšší rating podstatne, je biely. No, hrali škandinávsku. Kto to tých mládežníkov učí tieto otvorenia? Ešte jazdec F6. Dáma bere D5 je podľa mňa silnejší ťah a je to asi aj plne hráteľné. Teda, no. D4, SG4. No, tak ten čierny sa stále nechce vyjadriť, že ako vlastne zoberie na tom D5 a teraz sa teda rozhodol sa zobrať dámov. Tak to je klasika samozrejme, keď dáma príliš skoro vchádza do hry, tak sa stáva objektom útoku. C2. No ale keď teda ten čierny chce nejak opodstatniť, tak zahra to jazdec C6. No ale jazdec C6 je taký dvojsečný ťah, to sa teda stalo aj. Jazdec C6 je taký dvojsečný ťah, lebo normálne v tých škandinávkach, tých solidnejších, sa čierny snaží postaviť štruktúru ako keby z karokanu. E6, C6, sa tam nejak zakopať ako a tvrdiť, že vlastne tým, že biely zahrá jazdec C3 napríklad, že je to lepšia verzia karokánu. Čo v niektorých prípadoch je aj pravda celkom. No. Tu je to také, že pri jazdcovi na C6, tak keď biely sa dostane k C4 DP, tak asi bude stať veľmi dobre. Teda. No, tak priznám sa, ja neviem akože čo tu je nejaká teória. No biely spravil rošádu, to sa mi zdá ešte logické, ale možno aj C4 okamžite sa dá hrať. No, a na tú rošádu prišla dlhá rošáda. No nejak Magnus tiež nejak to tak hral s tým Billom Gatesom a dal mu mať na 8 ťahov. Ako mal 30 sekúnd proti 2 minútam a spotreboval z tých 30 sekúnd asi 2, teda vyhral na 8 ťahov. No. Napriek tomu si myslím, že Bill Gates by bol lepší prezident FIDE, ako je ten súčasný, ten, ktorého meno nechcem ani vysloviť. CE3 sa stalo. No a už ten biely teda sa chystá. No ale keď to má mať opodstatnenie, ten plán čierneho, tak tá chyba sa stala práve teraz.
nejako. Tu na treba pokračovať v duchu Magnus, v duchu partie Gates-Carlsen, zahrať dáma H5 a po H3 prasknúť E5. No, na to je pomerne hodne partií. HG4, jazdec bere G4, no nie je to také úplne jasné. No, tam v tej spomínanej partii Gates-Carlsen, tam bol nejaký jazdec E5, on zobral na E5, dostal mat na H2, to bol iné skoro. Ale trošku podobné motívy sú tam. Tak napríklad teraz, no samozrejme, že nejaké E4 hrozí. Pokiaľ pokračuje jazdec H4, tak sa hrá čierny F5. No bielý má síce figuru viac, no ale ako čierny má za to kompenzáciu, má za to nejaký útok. No a v praxi väčšinou, priznám sa, neviem, aký je to variant objektívne. Ja som, keď som sa pozeral na to, pripravil som sa na tú prednášku, tak som cítil, že nie je mojou úlohou 3 hodiny analyzovať túto pozíciu. Čiže ako k tomuto, prepáčte, nepoviem vám nič, ale v megadatabáze je dosť veľa partií na to a ten biely darí sa mu veľmi zle, ale to neznamená, to skôr vystihuje možná rozdiel v sile tých hráčov. Akože čiernymi to hrajú proste nejakí silnejší hráči proti slabším, keď sa neboja ísť do rizika. No tak ako riziko tam určite je, lebo ako obetovať figuru niekedy v 8. ťahu čiernymi nemusí byť úplne korektné. No. Ale takto to treba hrať a vtedy to môže mať opodstatnenie, teda tá čierna koncepcia. On zahral E5. No a teraz to bielemu vyjde ideálne a ten jazdec na C6 stojí blbo. No, došlo C4 samozrejme. Tá dáma sa na H5 nedostane, na to vytúžené pole. No tak musí niekam cúvať. Tak on cúvol, toto tiež už nie je asi najšťastnejšie. Sice to nie je teda priamo do vidličky, no ale čo tá dáma robí na F5? No, ide na to H5, ale takou strašnou okľukou, že to nemôže byť dobré. Teda. No. A nemôže to byť dobré, lebo hneď bielý údrel, zahral dáma A4. Rozviazal D5 pešiaka. No a tak samozrejme hrozí zobrať na C6. No. Po jazdec B4 zobral na A7. Tak bielý má pešiaka navyše a má prudký útok. No, tak stojí v zásade na výhru. Tak ako čierny, neviem, či videl, akože čo sa mu stane. No ale je jasné, že ako nejaký ďalší boj typu, ja neviem, SD6 alebo nejaké iné ťahy mu nedáva veľmi veľa šanci. No tak ako skúsil aspoň zobrať nejaký materiál. No. Bielý bude mať silný útok, aj keď zahrá nejaké jednoduché konce 3, ale tu bielý má ešte silnejšie. Bielý vyhral okamžite. Čo zahral Ondro? To našiel a partia skončila, hovorím, 16 ťahov to malo celkovo. Toto je 12. Toto sa vlastne tiež hralo... Prosím? Na jazdec berie E5. Aha, že po dáma berie E5, potom zahrám dáma A8 a dáma A4 a zoberiem na C2. Takto, že získam ďalšieho pešiaka. No, to je tiež veľmi silné a určite to stačí, lebo po jazdec E5 vlastne hrozí dáma A8 mat. On asi bude musieť zobrať na tom E5, ale ešte lepšie zahral. No, využil ten motív s tým jazdec E5. Akorát, že ešte prilákal tú dámu. Šiel SD3. A to je taký pekný ťah. Ako. Priláka tú dámu na D3, no tak čo má čierny iný hrať, ako dáma berie D3? No na to príde jazdec E5. Hrozí mat, visí dáma. Je po partii vlastne. Keď zahrá teraz E4, no tak ako zoberiem na C2, no to asi, ako to môže skončiť, no. Príliš dobre nie. SF3, potom, ja neviem, môžem zobrať, dámov zoberie jazdec D2, no dáma G4, král H1, no tak tam má figuru navyše, no to. A ešte asi aj je útok vlastne. No tak on teraz zobral a teraz prišlo
to avizované kôň E5. No, tak aspoň, aby kožu predal čo najdrahšie, tak teda vzal na F1. No ale teraz musí pokryť ten mat nešťastný, tak došlo C5. No a jazdec krát F7. Čiže aj ten, nielen čierny jazdec, ale aj ten biely jazdec spravil peknú kariéru. No a teraz teda hrozí dáma A8 šach. No. Party sa stalo jazdec krát D5, dáma A8 a čierny sa zdal nejak pred matom. No ale nejaké ústupy veže alebo čokoľvek, no tak ako pri najhoršom zobere na H8, alebo ako no biely má veľkú materiálnu prevahu, stojí na výhru, pravda. Má vlastne dámu za väžu a ľahkú figuru, ale ešte nejakých pár pešiakov navyše, útok k tomu, čiže partia je z vyššieho hľadiska rozhodnutá. No. A toto sa tiež hralo vlastne, toto sa hralo v poslednom kole, táto partia. Ten zápas vlastne Lito-Modrá je z posledného kola.